Čaute ľudia, moje meno je Sromo a dneska si natočíme ďalšie videjko. V tomto videjku vám chcem povedať takú jednu novinku. Neviem, či ste radi, ja som osobne veľmi rád, lebo bolo by to otrasné. Neviem, či ste si všimli ste si. Vždycky som mal strašne nekvalitné video, keď som točil. Toto je môj predchádzajúci model mobilu. LG P500, pozor na to, 3 megapixelový, jo, a asi takto je veľký, áno. No, počkajte, asi napojím. Dobre, tak to asi vyzeral. Mal som tu všelijaké apky. Nastavenia, informácie, verzia Androidu je 2.2.1, čo si myslím, že je veľmi málo. Aj to už zastaralý typ, dosť hier už tam nefunguje, je to také náprdné už. Akože, že by som mohol spraviť a prichádza k nám zcela nový výrobok menom Alcatel One Touch Pop C5. Môžete si ho pozrieť. Je veľký. No a takže začneme s foťačikom. Je tu 5 megapixelov. Má aj blesk. Repráčiky. No vlastne repráčik. One Touch. No. Takže prejdeme k veci. Krásne, ako sa s ním fotí. Asi tak akože by som vám mohol povedať akože, že čaute ľudia. Úplne fajnové. Ja som s ním veľmi spokojný. A ja osobne ako už čo prvé, čo ma napadlo, nejaká tá apka, tak už Subway Surf som drtil. Každú prestávku v škole. Je to veľmi dobré, dá sa tam dosť vecí upravovať. Dajme tomu, som sa úplne drsne nudil, tak som si upravil takúto fotku. Nice. Úplne fajnové, grafika, skicák, úplne dobrá je to tu je. Škoda, že to není jak not, akože zapisuje si s prstom alebo čo, alebo s ničím, to je furt nejaké pero. Takže, kárku som už ukazoval, jak sa s tým fajnou zaostruje. Ďalej, prešiel by som s vami k veci ešte, čo sa týka nadstavenia, základné informácie o telefóne, verzia Androidu 4.2.2, neviem, či vidíte, ale jo, 4.2.2. Je to vidieť? Asi mi neodpoviete. Dobre, takže som s tým veľmi spokojný. Odporúčam len nenasypte tam veľa hier a môžete byť s tým normálne spokojní. Není som ten typ človeka, ktorý vo všetkom preháňa a všetko strašne chce, jak neviem, aké rozmaznané decko. Ukážem vám k tomu aj. No, chcel som ukázať krabičku. Ja s tým troška tak pohnem. Neviem, či to bude zaostávať potom, ale to je krabička. To je ten One Touch Pop. Akože pop. The Pop Music. Je tu podpora Bluetooth, rádio a verzia 4.2 Android, max je 32 GB. No fajnový, páči sa mi to. Ale som s tým veľmi spokojný a neviem, čo vám k tomu poviem. Počkajte, ja si to zase nastojím. Počkajte, pardon. Svak. No, neviem, či ma dobre vidíte. Počkaj. Jo, dobre.
Tak to je asi tak pomaličky všetko. Ešte ukážem rozdiel veľkosti, však na veľkosti vždycky záleží. Kupujte dvojnásobný kredit. To je fuk. To bolo Tesco Mob, ja som robil reklamu chvíľku. No. Neviem, či to tak dobre vidíte, ale na veľkosti záleží. Neviem, jak to mám dať, ale tak takto. Takže ja si myslím dosť veľký rozdiel. Toto je 4,5 palcový, taký veľký, akože veľký pán. Asi takýto veľký mobil to je, vidíte to? Takýto mobil. Ale nerobím si prdel takýto. Čiže už 1/3 je väčší. Takže opakujem, som s tým spokojný a... už bude pomaličky večer. Dobre, tak týmto ukončujem moje videjko. Tak ďakujem za zhlédnutie. Tak čau.